Predstavujeme prístroj Thomas Pet & Family série Aqua Plus. Dobrý deň. Predstavíme si viacúčelový vysávač Pet & Family od firmy Thomas. Vysávač Thomas Aqua Plus s názvom Pet & Family je vysávač s funkciou tepovania, ktorý je založený na báze vodnej filtrácie a svojím príslušenstvom je predurčený hlavne na pomoc tým, ktorí chovajú doma domácich miláčikov, domáce zvieratka a predovšetkým tým, ktorí majú radi poriadok. Srdcom vysávača samozrejme je zdroj a vysávač sa zapína tlačítkom s názvom Power. Je to aj regulátor výkonu. Druhé tlačítko s názvom Pump slúži na zapnutie a vypnutie čerpadla. Konektor pre pripojenie hadičky sa nachádza v prednej časti prístroja. Prístroj je opatrený nádobkou na čistiaci roztok, ktorá má objem 1,8 litra a na vrchnáku nádobky sa nachádzajú dva držiaky na nástavce príslušenstva, ktoré potrebujeme mať pri práci po ruke. Vysávač je vybavený ochrannými nárazníkmi, aby nepoškodil nábytok. Má špeciálne prispôsobené predné kolieska s pomocnými kolieskami pre prekonávanie drobných prekážok, ako sú prahy, ktoré veľmi ľahko a jednoducho s týmto vysávačom prekonáte. Pod vrchným krytom sa nachádza filtračná jednotka prístroja. Vysoko účinný systém filtrácie zabezpečuje Aquafilter Box, ktorý je uzavretý. Pre náplň systému vodnej filtrácie slúži 1 liter vody, ktorý sa naleje do nádoby. Sitko slúži pre filtrovanie nečistoty, ktorá by mohla vniknúť do injekčného filtra. Injekčný filter na vstupe zabezpečuje, že sa nečistota zvlhčí, vytvorí sa vodná clona a naväzuje sa na vodu a ďalej sa odlučuje do systému vodnej filtrácie. V tejto časti sa nachádzajú ešte dva penové filtre, ktoré sa veľmi jednoducho čistia a udržiavajú. Keďže nádoba Aquafilter Boxu je uzavretá, nedochádza k zašpliechaniu a znečisteniu vnútrajšku prístroja. Ďalším stupňom filtrácie je HEPA filter a penový filter, ktorý zabezpečuje, aby sa vlásky a chlpky nedostávali do HEPA filtra. Prístroj má nezávislé chladenie motora, ktorého výfuk je umiestnený v zadnej časti medzi kolesami a je tu umiestnený mikrofilter, ktorý zabezpečuje hlavne zachytávanie prachu, ktorý sa tvorí pri práci motora. K viacúčelovému vysávaču je dodávané príslušenstvo určené na vysávanie, ktoré sa skladá z hadice. Napojenie a odpojenie sacej hadice je veľmi jednoduché. Teleskopickej trubice u prístroja sú možné dve polohy parkovania, buď v základnej polohe, alebo v polohe na zadných kolesách. Treba dať pozor, aby v tejto polohe bol prístroj bez vody v
v systéme vodnej filtrácie. Je tu špeciálna turbohubica určená hlavne na vysávanie kobercov a takisto podlahová hubica so špeciálnymi pásikmi, ktoré sú určené na zachytávanie srsti, chlpov alebo aj vlasov. Je prepínateľná. Špeciálny nástavec na čalúnenie je tiež určený hlavne pre majiteľov domácich zvieratiek, pretože má takisto špeciálny povrch, ktorý lepšie zachytáva srst, vlasy a podobne. Prístroju je dodávaný špeciálny extra dlhý štrbinový nástavec, ktorý je vhodný naozaj pre vysávanie srsti aj z rohov za nábytkom a podobne. V príslušenstve je aj praktická kefka na odstraňovanie prachu z nábytku. Pokiaľ sa stane, že potrebujeme povysávať bez toho, aby sme prístroj plnili, máme tu takýto praktický adaptér, ktorým po jednoduchej výmene môžeme rýchlo povysávať omrvinky alebo nejakú nečistotu. Výmena za vodný filter je veľmi jednoduchá. A prístroj je pripravený na vysávanie klasickým spôsobom do filtračných vreciek. Po použití, po vysávaní môžeme uzavrieť obsah, aby sa nám nedostala von špina, ktorú sme povysávali, po prípade zápach z filtračného vrecka. Pre režim tepovania je príslušenstvo uložené v praktickej taške a súčasťou je ešte adaptér do akvafiltra. Súčasťou dodávky je teda hubica na tepovanie kobercov s praktickým adaptérom na čistenie dlažby alebo tvrdých povrchov. V prípade, že by adaptér zavadzal, je možné ho odložiť. Ďalšia súčasť je nástavec na tepovanie čalúnenia, koncentrát pol litra na textílie a tiež samotný spúšťací ventil roztoku s konektorom pre pripojenie do prístroja. Ventil sa nasádza do drážky na rúčke hadice. Jednoduchým stlačením sa potom spúšťa čistiaci roztok. Na hadičke čistiaceho roztoku sa nachádzajú ešte príchytky, ktorými sa hadička pripevňuje na saciu hadicu. Pri tepovaní alebo mokrom čistení je potrebné vložiť adaptér do boxu akvafiltra. Založiť späť do prístroja. Naplniť nádobu na vodu alebo čistiaci roztok. Zapojiť hadičku, napojiť saciu hadicu a prístroj je pripravený na mokré čistenie. Prístroj má vynikajúci akčný rádius, najmä vďaka dĺžke prívodného kábla, ktorá je 8 metrov. Prívodný kábel sa vyťahuje, zasekne sa záretovaním, opätovné stiahnutie kábla je krátke potiahnutie a prístroj kábel namotá. Ďakujeme za pozornosť pri predstavení prístroja Thomas Pet & Family série Aqua Plus.